Podcast z Petržalskej obývačky o aktuálnych a zaujímavých témach, ktoré hýbu Petržalkou. V dnešnom podcaste budeme hovoriť o peniazoch, teda presnejšie povedané o rozpočte. Tento rok ho Petržalka schválila nezvyčajne skoro, už v novembri. A najdôležitejší zákon samosprávy má aj ďalší primát. Mestská časť bude v roku 2026 hospodáriť s historicky najvyššou sumou. O tom, prečo sa musela so schvaľovaním rozpočtu poponáhľať, na čo chce peniaze využiť, ale aj o preventívnom úvere, ktorý si Petržalka plánuje zobrať, sa budem zhovárať s druhým vicestarostom Petržalky, Jánom Karmanom. Dobrý deň, vitaj. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Dobre, takže prečo teraz schválila Petržalka tento rok rozpočet naozaj v takom skorom termíne? Zvyčajne je to v decembri. Áno, taká je prax, že rozpočty sa schvaľujú v decembri. Teraz ale nastala bezprecedentná situácia. V prvom rade je potrebné povedať, že za 32 rokov fungovania samospráv ešte samosprávy nezažili takúto situáciu. A to vlastne tu, že sa dostali do pásma dlhovej brzdy, ale nie oni sami, ale štát. Vďaka tomu, že nevie hospodáriť, celkový štátny dlh vstúpol do pásma ohrozenia, je to teda nad 50%. A platí, bohužiaľ, dlhová brzda nie len pre samotný štát, ale aj pre samosprávy. A hovorím to paradoxne, pretože samosprávy sa na tomto celkovom štátnom dlhu podieľajú možno iba 2%, zatiaľ čo zvyšných 98% vyprodukoval samotný štát. Ale žiaľ, ten zákon je postavený tak, že tie sankcie dopadajú aj na samosprávy a to myslím si, že dokonca tvrdšie než na štát. To je nefér. Keby neschválila ten rozpočet Petržalka v novembri, čo by sa udialo? Ten štát bol v tomto pásme už dlhšie, lenže tým, že vznikla nová vláda, tak platí pravidlo, že dostane dvojročnú výnimku a neplatia na ňu tie sankcie. Od zloženia sľubu Ficovej vlády ubehli 2 roky a tým pádom končí táto výnimka. A padlo to na dátum 22. novembra, takže vlastne do toho 21. bolo treba schváliť rozpočty. Lenže aj to vlastne len vďaka výkladu ministerstva financií, zatiaľ čo Rada pre rozpočtovú zodpovednosť hovorí úplný opak. To znamená, že tu máme nejaké 2 výklady a všetky samosprávy si pochopiteľne vybrali ten, ktorý im viac vyhovuje a aj kvôli tomu, že práve ministerstvo financií je ich partnerom a takisto aj ono môže dávať vlastne tie sankcie. Takže z tohto pohľadu to odporúčanie a výklad bol, že pokiaľ si samosprávy schvália rozpočty pred týmto dátumom, tak sa na ten ďalší rozpočtový rok nebudú na ne vzťahovať sankcie vyplývajúce z dlhovej brzdy. A čiže tie sankcie by boli aké? To najdôležitejšie, o čom sa hovorí, no tak sú to, že musia si samosprávy schváliť vyrovnané rozpočty, lenže bežne si aj tak samosprávy vyrovnané rozpočty schváľujú, to nie je problém. Čo je väčší problém, tak je ten, že už by samosprávy nemali presiahnuť výšku predchádzajúceho rozpočtu. A v praxi to ale znamená to, že aj napriek tomu, že tie príjmy porastú, tak by nemohli byť úplne vykryté. Čiže je prirodzené, že samosprávy mávajú z roka na rok vyššie rozpočty, čo v tomto prípade by nebolo možné. Ešte veľmi ďalšia dôležitá vec je tá, že akékoľvek nové zadlženia nie sú prípustné. A to hlavne v našom prípade. My sa momentálne nachádzame v rozvojovej fáze, máme rozbehnutých množstvo projektov, tak potrebovali sme si nejakým spôsobom zabezpečiť, aby nás takéto sankcie neobmedzili. Takže o tom sa zrejme porozprávame neskôr. Vymysleli sme systém, ako tomu predísť a verím tomu, že sme pripravení. Ty si hovoril, že by teda nemohli sa tie rozpočty navyšovať a to je teda tiež tá jedna zaujímavosť.
o petržalskom rozpočte na rok 2026, že je historicky najvyšší, že je to až 131 miliónov, s ktorými bude hospodáriť petržalská samospráva v budúcom roku. Mňa by zaujímalo aj to, lebo si myslím, že veľa ľudí to nevie, možno sa mýlim, že z čoho vlastne teda ten rozpočet sa skladá? Čo sú to za peniaze, ktoré pritekajú do tej samosprávy? No my už tipkujeme, že už máme taký veľký rozpočet, že si môžeme kúpiť ďalšie mesto. Ale áno, je pravda, že oproti minulým rozpočtom teraz máme ten rozpočet extrémne vysoký. A je to dané z viacerých dôvodov. Jednak celá tá štruktúra rozpočtu je postavená tak, že sa skladá z bežných príjmov a kapitálových príjmov a potom nejakých finančných operácií. Samozrejme, všetko to je vykrývané potom následne výdavkami. Tie finančné operácie, to je také čarovné slovíčko, ale v zásade sa v drvivej väčšine jedná o úvery. Čiže ten úver potom vstupuje aj na stranu príjmov a samozrejme tým pádom sa celý navýši ten rozpočet. My však ale nemáme navýšený rozpočet len vďaka úveru, ale je to aj vďaka tomu, že sme zapojili prakticky všetky možnosti, ktoré sme k dispozícii mali. A okrem toho, ešte sme veľmi úspešní aktuálne v získavaní externých zdrojov. A tu sa to prejavilo pomerne významne, takže my sme zhrnuli na jednu kôpku všetky rozpracované projekty a prislúbené dotácie, ktoré máme momentálne rozpracované, naplánované, poschvaľované, ale pridali sme k tomu aj také, o ktorých predpokladáme, že ich dostaneme. A tu už sa dostávame vlastne k tým opatreniam, že my sme do toho rozpočtu naozaj nedali len tie veci, ktoré sú už skutočne definitívne isté a kde máme reálnu ambíciu zrealizovať to v roku 2026, ale naprojektovali sme si tam aj veci, o ktorých vieme, že sa nám to zrejme nepodarí. A je to z preventívnych dôvodov, pretože to sa opäť k tomu môžeme dostať, alebo to vysvetlím teraz, že my sme síce urobili tú fintu, že sme schválili rozpočet pred aktiváciou dlhovej brzdy, ale dobehne nás to o rok. Takže v tom roku 2027 už nie je inej možnosti len fungovať v tomto režime. A teda nebolo by možné brať nové úvery, nebolo by možné zapájať rezervné fondy, nebolo by možné prekračovať ten ďalší rozpočet, ale my tým, že to už všetko teraz máme spravené, rozpočet máme dostatočne vysoký, máme tam naprojektované všetky možné príjmy, ktoré sme uznali za vhodné, že sa dajú použiť a môžeme ich použiť. A takisto sme schválili aj preventívny úver, tak prakticky sme pripravení na 2 roky dopredu. Teraz som to vlastne až pochopila, čiže dá sa vlastne povedať, že to bolo dosť prefíkané, lebo ak by sa stalo, že by nás teda, ak sa stane, že nás tá dlhová brzda dobehne na budúci rok, tak my budeme mať tento vysoký rozpočet už schválený a môže platiť, teda bude platiť tento vysoký rozpočet. Splníme vlastne tú podmienku, že nie je problém tá podmienka, že nemôžeme prekročiť ten minuloročný, pretože prekročiť tento, no tak to je celkom výzva, by som povedal. To druhé obmedzenie, o ktorom som hovoril, je, že sa už nemôžeme zadlžovať novými úvermi a tým, že sme teraz schválili ten preventívny úver, tak máme dostatočne veľký vankúš na to, aby sme z neho mohli čerpať. A tu musím povedať, že my by sme ho za iných okolností neschválili. My ho teraz nepotrebujeme. To je čiste z preventívnych dôvodov, prejdeme si to neskôr. A ďalšia vec je, že ono nás to určite dobehne. Jediná možnosť, kedy by neplatila tá dlhová brzda, je, že by opäť padla vláda, nastúpila by nová a dostala by vlastne novú výnimku. Len otázka je, že skutočne to teraz Slovensko potrebuje, aby všetky výnimky padli a znovu sme sa ďalej zadlžovali. Ja si na jednej strane myslím, že je to dobrý mechanizmus, akurát si myslím, že nesprávne nasmerovaný, pretože samosprávy sú v tom pomerne nevinne. Ani neviem, že či bude teraz dobrá otázka spýtať sa, že či sa konsolidačné opatrenia vlády nejako prejavili aj v tom našom rozpočte, keďže je taký vysoký. No, jedna vec je vysoký rozpočet, druhá vec je, že akú má štruktúru a s akými výdavkami rátame. Keď sa bavíme o konsolidačných opatreniach, tak jedno z tých najvážnejších bolo zvýšenie DPH. Akákoľvek služba alebo tovary, vlastne, ktoré nakupujeme, no tak už musíme rátať s tým, že to bude drahšie.
inflácia je nepriamy vplyv, nie priamo z konsolidácie, lenže takisto to zvyšuje ceny tovarov a služieb. Čo sa týka platov, tam bude zase tlak na zvyšovanie miest. Ďalšia vec, teraz z toho nového balíka konsolidačných opatrení musíme rátať s tým, že napríklad pri PN-kách už ten zamestnávateľ bude platiť dlhšie než doteraz. Je tam množstvo prakticky každé opatrenie sa negatívne dotkne zamestnávateľov a Petržalka ako mestská časť je vlastne zamestnávateľom, aj keď nie je štandardnou firmou, ale zamestnávame takmer 1000 ľudí a dotkne sa nás to pomerne výrazne v tej štruktúre výdavkov. Pokiaľ by neboli tie konsolidačné opatrenia, výdavky by mohli byť nižšie a mohli by byť tie peniaze investované niekde inám, kde to Petržalčania potrebujú. Ale teda ešte sa predsa len ubezpečím, ale my sme teda vlastne naozaj urobili všetko preto, aby sme to nejako veľmi nepocítili, tie konsolidačné opatrenia, alebo zle sa pýtam. My takto nerozmýšľame. Mestská časť pod vedením starostu Hrčku prakticky od jeho prvého volebného obdobia a od jeho nástupu sa správa absolútne hospodárne. A celé to nastavenie, celá tá filozofia, vlastne, s ktorou vlastne on prišiel, je, že on si najprv spravil takú konsolidáciu v rámci mestskej časti. Zameral sa na tie oblasti, kde sa dá ušetriť čo najrýchlejšie a najviac v najväčšom objeme. Poviem len príklad, už len tým, že sme začali obmieniať a obnovovať našu organizáciu, vlastne, ktorá má na starosti verejné priestranstva. Tak sme tým odstrihli všetkých tých subdodávateľov, ktorí sa síce objavili v iných položkách, lenže ten celkový úhrn výdavkov bol omnoho vyšší, než je teraz. A takto to postupne každým rokom sa vylepšuje, takže neustále my zlepšujeme to hospodárenie a prakticky neberieme ohľad na to, že aké konsolidačné opatrenia prídu v budúcnosti. Vždy sa správame tak, aby sme si pred sebou vedeli obhájiť všetky výdavky. Už samozrejme to sú tie ďalšie vplyvy, že keď je niečo drahšie, nie je našou vinou, tak si môžeme povedať, no áno, keby to bolo lacnejšie, nakúpili by sme niečo iného viacej, ale nás to prakticky nezasiahne. My každoročne produkujeme prebytky, ktoré sú jasným dôkazom práve tých úsporných opatrení a práve toho, ako hospodárime. Takže nie sme v pozícii, že by sa nás to výrazným spôsobom dotklo. Aj k tým prebytkom sa ešte vrátime. Keďže bol ten rozpočet taký nezvyčajne vysoký a v podstate aj nezvyčajne štrukturovaný alebo zložený z rôznych položiek, ktoré možno zvyčajne v ňom zahrnuté neboli, bolo treba zviesť oň boj aj s poslancami? A čo bolo najväčším problémom, alebo poslanci pochopili, že naozaj je situácia taká vážna, že jednoducho musíme to urobiť takto? Ja by som to nenazýval bojom. Ja som na tieto debaty zvyknutý a myslím si, že byť poslancom v dnešnej dobe je za trest. Ja som si tým prešiel, dlhé roky som bol poslancom, viem sa vcítiť do tej pozície, viem, že poslanec je v prvom rade kontrolný orgán, má sa veľa pýtať, má veľa zisťovať, má kontrolovať a je úplne logické a normálne, že povedzme s niečím nesúhlasí alebo vyjadruje pochybnosti. A je našou úlohou, aby sme to vlastne vysvetlili, že máme dobrý úmysel, že to padne na úrodnú pôdu a že vlastne to, čo chceme spraviť, my proste ich potrebujeme o tom presvedčiť. Čo sa týka rozpočtu, no tak mali sme niekoľko nepríjemných situácií v minulých rokoch. Čiže aj napriek tomu, že sme sa snažili, no tak potom ten výsledok bol taký, že došlo k pozmeňovaciemu návrhu, ktorý zásadne chcel zmeniť tie plány rozpočtu. A pokiaľ sa to až tak malo dotknúť mestskej časti, že to bolo pre ňu zjavne nevýhodné, tak v takých prípadoch sa starosta rozhodol, že ten pozmeňovací návrh nepodpíše a radšej sme išli do rozpočtového provizória. Takže myslím si, že
toto tiež zohralo svoju úlohu a tento rok tie debaty boli o mnoho konštruktívnejšie. Samozrejme, tie obavy tam boli, otázok bolo spústa, ale až k takýmto zmenám rozpočtu nedošlo, hoci boli niektoré avizované. Myslím si, že sme dokázali dospieť k dohode a toto je výsledok. Áno, vlastne rozpočet bol schválený, takže asi ste to dobre vysvetlili. A najviac peňazí ide už vlastne každoročne na vzdelanie, ale druhou kapitolou som si všimla, tento rok bol moderný úrad. Čo si pod tým máme predstaviť? Drvivej väčšine mzdy. Čiže tu sa nebudeme vykrúcať, ale vysvetlím to. Tá položka Moderný úrad sa skladá z dvoch podprogramov. Jedna zahrania IT a infraštruktúru, sieťovú infraštruktúru, čiže tam máme na starosti samotnú modernizáciu úradu z hľadiska IT a tiež kamerové systémy, naše objekty, zapájame na pult ochrany, monitorovacie systémy, čiže táto časť je asi ľahko predstaviteľná pre ľudí, že čo to môže zahŕňať a tvorí približne 500 000 eur z obrovského balíka 15,5 alebo takmer 16 miliónov. To všetko ostatné sú mzdy. Lenže ono to na prvý pohľad síce znie hrozivo, lenže toto je také... Už som to začal vlastne vysvetľovať na tom našom oddelení správy verejných priestranstiev. Kedysi tých zamestnancov tam bolo minimum a všetky služby sme si objednávali subdodávateľsky. Čiže ten rozpočet túto položku obsahoval, ale bol v iných kapitolách. Pokiaľ sa jednalo o zeleň, tak samozrejme v príslušnej kapitole, pokiaľ tam bola starostlivosť o autá alebo asfaltovanie, tak zase v iných príslušných položkách. A dovolím si tvrdiť, že v o mnoho vyššom objeme. Teraz sa to síce všetko kumuluje na jednej položke, lenže tu tvoria vlastne dve veľké sekcie a to je samotný úrad, ktorý má okolo 200 ľudí. Zvyšok tvoria naši pracovníci, nazývame ich makači. Ďakujem im za všetku prácu vykonanú. A to je práve to naše oddelenie OSVP. A musím povedať, že ich kumulatívna hodnota je teda o mnoho vyššia než to, čo máme na tých položkách miest, pretože pokiaľ by sme sa to snažili premeniť na tú hodnotu, ktorú vytvoria, čo by sme vlastne museli kúpiť formou subdodávok, tak by tie sumy boli o mnoho vyššie. Čo bude tento štedrý rozpočet znamenať pre Petržalčanov? To by sme mohli priblížiť, lebo vlastne už sme čítali aj v médiách, že rôzne zaujímavé projekty, o ktorých sa už dlhé roky hovorilo, by chcela Petržalka zrealizovať. Tak mohol by si nejaké spomenúť a možno, že aj povedať k ním, lebo vlastne, a to si už tiež naznačil, že pravdepodobne sa nebudú všetky realizovať hneď v roku 2026, čo by si ľudia mohli myslieť. Mm-hmm. Ja by som možno začal tak zoširšia a vysvetlil, že každoročne my ten rozpočet tvoríme tak, že samozrejme máme jedno veľké pravidlo, že bežné príjmy kryjeme bežnými výdavkami, alebo teda naopak, že výdavky kryjeme príjmami. A kapitálové, to je inak tiež také slovo, že kým som nebol poslanec, no tak som sa vôbec nenachádzalo teda v mojom slovníku, ale v zásade sa jedná o investičné projekty, investície, prakticky všetko, čo je nad 1700 eur, tak označíme ako kapitálový výdavok. A všetky tie naše projekty potrebujeme aj kryť z takýchto zdrojov. No len odkiaľ takéto zdroje zobrať, pokiaľ ich nechceme teda kryť z tých bežných príjmov. A bežné príjmy tie máme teda z daní, aj z príjmov fyzických osôb alebo dane z nehnuteľnosti. Zdroje vlastne, ktoré nám posiela buď magistrát alebo štát cez magistrát. My tie príjmy nejakým spôsobom potrebujeme vygenerovať.
A taký ten najbežnejší spôsob, ako samosprávy zvyknú vygenerovať kapitálové príjmy, tak sú buď predaj majetku, čo my ale v Petržalke nerobíme. Zásadne už dlhé roky nepredávame nič. Takže tam máme automaticky nulu. Alebo úver. A ten sme doteraz nebrali. Ak odliadnem od kúpu nehnuteľností, kde vyslovene ten úver bolo na splácenie týchto nehnuteľností, tak na bežné investície my žiadne úvery neberieme. Máme na to iný systém. My vlastne z tých našich úsporných opatrení a z investícií, ale teraz do prevádzky, vyprodukujeme úsporu na tých bežných výdavkoch a v tom ďalšom rozpočtovom roku to je vlastne ten prebytok, ktorý vytvoríme a z toho ten prebytok nám ide do rezervného fondu a z rezervného fondu to máme vlastne kapitálový príjem. Takže takto my každoročne hospodárime a stačíme si. Čiže ten prebytok, ktorý vyprodukujeme, no tak nám stačí na to, aby sme taký ten náš štandardný obnos investícií dokázali vykryť. Petržalčania, verím, že v tomto momente už to môžem povedať, že naozaj robíme masívnu opravu chodníkov. Všetko je to kryté presne z takýchto príjmov. Rekonštruujú sa škôlky, školy postupne, ale stále v takom režime, aby sme vedeli vlastne vykryť to, čo si vyprodukujeme z toho minulého roku. Teraz sme ale v období, že sme naozaj skutočne úspešní v získavaní externých zdrojov. Kedysi sme nerobili projekty do šuflíka. Snažili sme sa orientovať na tie úsporné opatrenia, na tú konsolidáciu, na investície z hľadiska prevádzky. Teraz sme už vo fáze, že máme urobených množstvo energetických projektov na všetky naše školské budovy. Ideme do kultúrnych zariadení, na to už máme energetické certifikáty, energetické audity, máme podané žiadosti a máme aj prisľúbené zdroje. A teraz sme sa dostali do obdobia, že ak by nám všetko vyšlo, a keď si to nazrátame, tak už len tá naša spoluúčasť, alebo také tie, nechcem to nazvať, že povinné, pretože ono je to vlastne hradené 100%, lenže poviem príklad, keď dostaneme dotáciu na zlepšenie energetickej hospodárnosti budov, napríklad na zateplenie alebo rekonštrukciu strechy, výmenu osvetlenia, tak už nedostaneme tú dotáciu na samotné elektroinštalácie. Ale bolo by samozrejme nelogické, že keď už máme rozobratú tú budovu, aby sme takúto veľmi dôležitú opravu nespravili. Takže my ku každej takéto dotácie prihodíme aj naše vlastné zdroje a keď už to máme rozrobené, tak to urobíme pomerne komplexne. No a keby sme si nazrátali celý takýto balík, že keby nám všetko vyšlo, tak by nám ten náš prebytok nedostačoval. A pokiaľ by sa to stalo ešte teraz pri aktivácii dlhovej brzdy, tak by sa mohlo stať, že by sme museli oznámiť, áno, síce sme získali externé zdroje, ale my do toho projektu nejdeme, pretože už jednoducho nie je z čoho spolufinancovať. No a práve na toto slúži ten preventívny úver. A to je vlastne tá otázka, ktorú si mi teraz zobral. Tu som sa chcela spýtať, že prečo sme si ho vlastne teraz zobrali, ale vlastne si odpovedal, je to vlastne že taký prečo. vankúš, z ktorého budeme čerpať, keď to bude potrebné. Za normálnych okolností by sme to neschvaľovali. Za normálnych okolností ho nepotrebujeme, ale pokiaľ sa naskytne príležitosť, že si zhodnotíme, že áno, dostaneme externé zdroje, stihneme to zrealizovať, je to v našich silách, poďme do toho a nebudeme sa obmedzovať vlastne nejakým tým balíkom vyprodukovaným v prebytku, ale vieme to naakumulovať do kratšieho obdobia, viacej investičných akcií a samozrejme sa to potom rozloží v čase. Čiže samozrejme, že ak sa úver načerpá, tak nám dočasne sa zvýši vlastne tá zadlženosť a postupne to budeme splácať, ale my máme z čoho to splácať, akurát, že by sme urýchlili vlastne realizáciu tých investičných akcií. A my vlastne z toho úveru nemusíme vyčerpať ani cent? Toto bola jedna z našich podmienok, že to čerpanie nemusí byť 100% a takisto sa nevzťahujú ani žiadne sankcie. Takže skutočne je to, tie podmienky, ktoré sme dostali, no tak sú výhodné a je to všetko v našich rukách. Pokiaľ
tie okolnosti nastanú tak, že prídu aj tie externé dotácie a budeme kapacitne na tom tak, že to budeme stíhať, pôjdeme do všetkých projektov, ktorých sa bude dať. A ktoré projekty to napríklad sú? Hovorí sa napríklad o trhovisku Mlynárovičova, ktoré je naozaj v absolútne dezolátnom stave a ja nie som z Petržalky, ale počúvam o tom už dlhé roky. A tiež je to taký dobrý príklad na vysvetlenie vlastne celej tej našej filozofie. A možno, že ešte lepším príkladom by boli bazény. Tým, že som poslancom takú dlhú dobu, tak si pamätám debaty, kedy sme upozorňovali na to, v akom katastrofálnom stave sú naše školské bazény. A vtedy sa poprvýkrát vyčíslila suma, že koľko by to malo stáť. Už vtedy sa hovorilo o sume približne 2 milióny eur za jeden bazén. A samozrejme ozývali sa hlasy, že tak dobre, tak poďme na to vyčleniť peniaze a poďme do tej rekonštrukcie. Len presne, potom sa dostaneme do tej debaty, že odkiaľ na to vziať a na úkor čoho to bude. Pretože je jednoduché vyčleniť na to peniaze, len samozrejme vždy je to na úkor nejakých iných činností. A vtedy starosta Hrčka vyjadril tú svoju filozofiu, že v tomto prípade sú veľmi dôležité externé zdroje. Pokúsime sa zabojovať o ne a výsledkom bolo, že už máme v tomto momente hotové 3 takéto bazény. Prakticky minimálne polovicu stále máme preinvestované z externých zdrojov a sú to ušetrené milióny eur, ktoré boli použité stále v mestskej časti, ale na iné projekty. Rovnako sme pristupovali aj k tomu trhovisku. My sme stále hľadali nejakú možnosť, ako sa zapojiť do výzvy. Lenže žiaľ, na rozdiel od tých bazénov, tu sme boli neúspešní. Jednak je to vždy dané aj vládou, že na aké odvetvia sa zameria a aký typ výziev vlastne sú otvorené, aké sú vyhlásené. A my sme sa snažili na nejaké zelené opatrenia, vodozádržné opatrenia. Máme tam ďalšie pozemky, ktoré by sme chceli súčasne s trhoviskom zrevitalizovať a chceme do týchto opatrení ísť, ale doteraz sa to nepodarilo. Už prešla ale taká dlhá doba, že sme sa rozhodli, že skutočne nastal čas do toho ísť a nezlomili sme palicu, stále budeme bojovať o tie externé zdroje, ale pokiaľ by sa to aj nepodarilo, no tak už je toto v našom rebríčku priorít skutočne vysoko, takže do tej rekonštrukcie chceme ísť. Super, myslím, že Petržalčania sa majú na čo tešiť a teda aj to trhovisko, ktoré si to zaslúži. Ja sa chcem ešte spýtať na tú zadlženosť. Ty si ju spomenul pri tom úvere. Starosta teda zvyčajne hovorí, že Petržalka má tú zadlženosť momentálne a nielen starosta, aj iné okolo 4%, ale teda ten úver by nám ju dvihol na tých zhruba približne 30%. Je to veľa alebo málo? Pre moju domácnosť mne sa zdá, že 30% je hrozne veľa, ale možno v samospráve je to inak. Teraz to číslo by malo byť niečo vyše 3%. Skutočne každým rokom znižujeme zadlženie mestskej časti a je to vďaka tomu, že všetky tie naše investičné akcie financujeme z našich vlastných zdrojov. Pokiaľ by sme aj načerpali kompletne celý úver, čiže my sme to už teraz mali debatu o tom, že my ho nemusíme vyčerpať do plnej výšky, ale pokiaľ by sme ho aj vyčerpali, čiže celých 20 miliónov eur, tak na základe výpočtov by nám tá zadlženosť stúpla na nejakých 29% približne. Teraz, či je to veľa alebo málo? Tie percentá sa počítajú vždy vo vzťahu k príjmom, ktoré tá samospráva má. A vzhľadom na počet obyvateľov, vzhľadom na počet nehnuteľností, ktoré tu vznikajú, vzhľadom na počet detí v škôlkach, celkovo vlastne tie naše príjmy sú vyskladané z určitého balíka, kde máme každoročne, nechcem to povedať, že garantovaný, ale vieme si odhadnúť výšku tých príjmov, ktorá nám príde a vieme, že vzhľadom na to, aký je to veľký objem, tak tá splátka, nechcem sa tak vyjadrovať, ale
poviem, nie je problém pre Petržalku momentálne. Pokiaľ by sme sa neblížili už ku tým kritickým hraniciam okolo 60%, tak naozaj byť v 30% pásme je pomerne bezpečné, hlavne keď sme ako mestská časť finančne veľmi zdravá. Stále produkujeme nové a nové opatrenia, vieme si vygenerovať vlastné príjmy a správame sa hospodárne, takže z tohto pohľadu nemám obavy. Ja sa ešte zase zvretnem k tým projektom, pretože som sa zabudla spýtať na jednu dôležitú vec, a to je, že či je tá štruktúra projektov taká, že sa budeme venovať iba jednému segmentu, lebo vlastne Petržalka posledné roky, alebo posledný rok minimálne, sa venovala veľa športu, ale že či tie projekty sú rozložené možno, že viac. Že tam bude niečo pre deti, pre seniorov, pre žiakov, pre športovcov. Rozumiem a rád vysvetlím, veď ono to má vlastne logické vysvetlenie, že tie výzvy boli postavené väčšinou na športovú infraštruktúru, takže preto sme zrealizovali športovú halu, preto sme išli do tých školských bazénov. Teraz sme napríklad vo fáze, kedy sa veľmi zapájame do znižovania energetickej hospodárnosti. Takže tým, že máme 27 škôlok a 11 základných škôl, tak máme vlastne množstvo budov, ktoré vieme takýmto spôsobom rekonštruovať a budeme sa určite o tieto zdroje uchádzať. Ale samozrejme nechceme ostať len pri tomto jednom type, takže chceme ísť určite aj do kultúrnych zariadení. Tam je to trochu komplikovanejšie, pretože vzhľadom na ten objem financií, ktoré by sme mohli dostať, keď si to porovnáme s tou prevádzkou, ktorú dokáže to kultúrne zariadenie, respektíve aj tie príjmy, ktoré dokáže vyprodukovať vďaka tej svojej prevádzke, tak keď si to dáme na misku váh, už to nie je také výhodné, ako napríklad v prípade inej budovy, kde sa takáto činnosť nevykonáva. Lebo s každou dotáciou sú pochopiteľne spojené aj nejaké obmedzenia, napríklad na vykonávanie komerčnej činnosti. Pokiaľ by sme takéto kultúrne zariadenie mali zavrieť na 5 rokov, tak tým, že by tam bol nulový príjem, tak vo vzťahu k tej získanej dotácie už by to nebolo také výhodné. Vybrali sme si ale napríklad Cikcak centrum, takže toto je jedna z takých tých investícií, kde chceme ísť aj do kultúrneho zariadenia. A takisto ideme aj do segmentu, ktorý je venovaný našim seniorom, takže určite ja sa na to osobitne teším, pretože tiež je to jedna z tém, o ktorej dlhé roky rozprávame a potrebujeme takéto zariadenia. Chceme denný stacionár a takisto zariadenie opatrovateľskej služby. Predsa len sa spýtam, nie sú to projekty, ktoré by mohli počkať? A aby som teda nebola obvinená z nejakej neobjektívnosti, nie je to tak trochu aj hra na voliča pred voľbami? Je to výsledok našej práce. To poviem tak, ako je, pretože malo to svoj vývoj. Na začiatku z tej konsolidácie sme sa dostali do projektovej fázy, teraz sme v realizačnej fáze. Takže je pochopiteľné, že teraz za nami vidieť najviac výsledkov. Druhá vec je, že ani teraz to nie je také, že ideme robiť všetko naraz. Ako som spomínal, tých budov v mestskej časti je naozaj veľa a pôjdeme na to postupne tak, aby sme to jednak finančne, ale aj kapacitne stíhali. Takže to neznamená, že tento rozpočet vyrieši všetky problémy našej mestskej časti v priebehu 2 rokov. A dokonca si dovolím tvrdiť a otvorene to aj komunikujeme, že tie projekty, ktoré máme momentálne v rozpočte, automaticky to neznamená, že aj budú zrealizované. A je to z viacerých dôvodov. Poprvé, pokiaľ by sa stalo niečo neočakávané, výzva by bola zrušená, alebo by nám niečo bolo neschválené, my si radšej vyberieme iný projekt, v ktorom sme úspešnejší a tento odložíme. Ďalšia vec, môžu nastať okolnosti také, že niečo iné bude mať väčšiu prioritu a nemusí sa to ani nachádzať vlastne v tom rozpočte. Samozrejme, my zastupiteľstvo, pokiaľ sa rozhodne, že chce presmerovať tie financie na inú vec, je to jeho právomoc a na takéto veci sme pripravení.
takisto aj keď sme tvorili tú sumu, že koľko si zobrať úver, tak my keď sme si dali na papier všetky tie projekty, kde sme vlastne v takej fáze, že by sme mohli do tej realizácie ísť, tak sme sa zastavili nútene na číslo okolo 30 miliónov. Ale je pochopiteľne nezmysel brať si 30 miliónový úver, keď vieme, že tá pravdepodobnosť toho, že všetko vyjde na 100%, je vlastne nulová. Takže preto sme to dali približne na 2/3 úroveň. Úver máme vo výške 20 miliónov. Všetky ale tieto projekty máme zahrnuté v tom rozpočte, aby sa nám to potom aj v tom roku 2027 ľahšie na to nadväzovalo, ale určite 100% nebudú všetky zrealizované. Poprvý raz v histórii zapojila Petržalka do rozpočtu aj kompletný poplatok alebo výnos z poplatku za rozvoj. Prečo sme to urobili? A neviem, či to mám správne v hlave uložené, ale mám pocit, že vlastne poplatok za rozvoj, ktorý platia developeri vlastne mestskej časti alebo ktokoľvek to stavia, tak by sa mal využiť v tej lokalite, kde vlastne ten developer stavia. Neviem, či to správne chápem. V zásade áno, je to poplatok, ktorý platia developeri, rozdeľuje sa medzi magistrát a mestskú časť. Je také nepísané pravidlo, že by sa malo použiť vlastne v tom území, v ktorom bolo vybraté, ale v zmysle zákona sa môže použiť na celom území Petržalky. No a my sme si nastolili takú filozofiu, že tento poplatok budeme postupne odkladať, hromadiť ho na jednom mieste, pretože vieme, že nás čaká jedna obrovská investícia, a to je vlastne dlh, ktorý máme voči obyvateľom Slnečníc. Žiaľ, zdedili sme si taký problém, kedy bývalé vedenie Petržalky, nechcem povedať, že úmyselne, ale žiaľ, výsledok je taký, že tá infraštruktúra školská absolútne absentovala. Už my ako mestská časť sme museli pristúpiť k tomu, že sme prakticky kúpili novú škôlku, takže tá už je v prevádzke. A čo sa týka základnej školy, tak toto je pochopiteľne náš plán zatiaľ v takom štádiu, že ideme do projektovej dokumentácie, chceme ísť do realizácie, chceme tú školu postaviť a hlavne chceme byť jej zriaďovateľom. Tie pôvodné plány boli také, že tam mala vzniknúť súkromná škola, avšak z ich plánov vzišlo a momentálne neexistovala žiadna garancia, že by tam vôbec niekto chcel školu prevádzkovať, postaviť, financovať. Nič. Takže je to na nás, je to na mestskej časti, ale takýto prísľub obyvateľom Slnečníc môžeme dať, stále na tom pracujeme a tieto peniaze postupne odkladáme. Tým, že tento podcast vzniká tesne potom, ako bolo podpísané memorandum medzi Kreskom, teda nie podpísané memorandum, ale podpísaná zmluva medzi Kreskom a mestskou časťou, kde vlastne získavame pozemok pod budúcou školou do svojho vlastníctva, tak sa vlastne tieto práce môžu naplno rozbehnúť. No a teraz naspäť k tej otázke, že prečo sme ho vlastne poprvýkrát zapojili, tak ono to má priamy súvis s tým, čo sme sa bavili predtým. Na to, aby sme si vytvorili skutočne komfortný rozpočet, kde nie je problém zapojiť ktorúkoľvek časť z tých zdrojov, ktoré máme, tak sme chceli už teraz vlastne to zapojiť do rozpočtu, lebo keď sa v tom roku 2027 stane, že budeme v dlhovej brzde, teda pri aktivovanej dlhovej brzde a nemohli by sme mať ten rozpočet vyšší než predchádzajúci rok, tak darmo by sme povedzme chceli tie peniaze z poplatku za rozvoj zapojiť, už by to nebolo možné. Takto tam teraz sú, my vopred vieme, že sa ich ani nedotkneme. Sú tam opäť akumulované, takisto tam pribudne ten novovybratý poplatok za rozvoj a treba ešte úprimne aj povedať, že množstvo ďalších financií bude potrebné ešte zháňať, pretože už len tá cenová ponuka spred niekoľkých rokov bola niekde okolo 14 miliónov eur, takže to ani zďaleka nie je dostatočný obnos peňazí z poplatku za rozvoj, aby to dokázalo vykryť. Teraz hovoríme o tej škole. Áno, škola v Slnečniciach, presne tak. A hovoríme už o samotnej stavbe.
hovoríme o realizácii samotnej stavbe, áno. Vieme odhadnúť, že v akej výške by sa to mohlo pohybovať dnes? Tým, že pôjdeme najprv do projektovej dokumentácie, z nej samozrejme vyplynie nejaký výkaz výmer a na základe toho výkazu výmer má potom zmysel robiť tú cenovú ponuku. Teraz by to boli znovu len odhadované sumy. Keď už tu hovoríme o odhadoch a o vešteckých guliach, ja sa na záver spýtam jednu otázku. Dúfam, že to neuzavrieme negatívne, ja verím, že pozitívne. Je ešte niečo, čo by mohlo čerpanie rozpočtu ohroziť? Tak samozrejme, rozpočet má čaro v tom, že je to vlastne len akýsi plán, nejaký projekt, kde si myslíme, že by to tak mohlo byť a preto si to zapíšeme a rátame s tým. Lenže tá skutočnosť sa vždy vlastne ukáže až na konci toho roka, keď sa vlastne bilancuje hospodárenie a robí sa záverečný účet. Takže sa samozrejme môže stať, že ak rátame s nejakým výnosom daní z príjmých fyzických osôb, môže prísť nižšia časť. Rovnako výber za dane z nehnuteľnosti môže prísť nižšia časť. Ale rovnako tak aj tie spomínané kapitálové príjmy. My sme to v tomto rozpočte spravili tak, že ten predpokladaný budúci prebytok sme už teraz zapojili do rozpočtu a samozrejme kryli výdavkami. Rozdelili sme to síce na na ten konzervatívny odhad a optimistický odhad. Takže tá časť, ktorá bola vyslovene optimistická, bola pridaná do toho balíku na základnú školu Slnečníc, čiže toho sa tam netýkame. A vlastne keď to skutočne aj príde, tak budeme radi a bude sa to môcť na to použiť. A ten konzervatívny odhad v skutočnosti sa môže stať, že nepríde ani tak veľký. Takže toto sú nejaké také faktory, ktoré by mohli vplývať na výšku príjmov. A samozrejme, keď nie sú príjmy, no tak nemôžu byť ani výdavky. Takže budeme to pozorne sledovať, ako sa to bude vyvíjať a podľa toho aj čerpáme výdavky. Ale tak ja verím, že Petržalka sa každoročne umiestňuje veľmi dobre v hospodárení. Ja verím, že bude hospodáriť aj tento rok dobre a dokáže získavať príjmy v dobrej výške na to, aby boli všetci spokojní. Ďakujem za rozhovor vicestarostovi Petržalky Jánovi Karmanovi a vám za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia. Ak sa vám náš dnešný diel podcastu z Petržalskej obývačky páčil, neváhajte nám dať like vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii alebo na YouTube.